tak pôjde. Čau, pes. Čau, pes. Počka to mám. No, už mám. Hej, to strašne zaujímavé. No a som už ako prosím máte. Tak tí, kto naučí, keď budem spať, tak sa bude hrať s mojím vlastným, keď sa bude nudiť. Keď ti za chvíľu máš tú gumičku dole, či už máš? Neviem, ale to by ťa určite zobudilo. A skúsim dodať, počkaj, hneď. Ja to je dobré. Keďže nesmie do toho hovieka, tak to jen pak kusne. Joj, báboš. A už nemám, zoberiem tú gumičku. Kati, chceš tú gumičku? Áno, mám ju rada. Tak... Nedáš? No, poď mi gumičku. Opasnou vyťahnutú gumičku. Hej, to je čo nás sústredil. Vydáme do vás, ale. Ja to fascinujem. Bože, to nemáš taký príjemný pohľad. Vytasnul na teba. Nie, že kde si malý. Špiknul prst do tých vlasov. Šťukni. To bude taký zlatý. Kati, si najlepšia hračka. Ja som inteligentná hračka, keď už to má dôže hlavola. Ja bude dusný pocit, keď aj čúcha vlastne ti pri uchu. Nesticujete to? Ja vlastne nech si zobere tak. Taká hlava pri hlave. Nebo smrdí. Takou sacinou. Možno si chceš, počkaj, Zlatko, počkaj, si začuchnem. On smrdí od ceniek. Ja vždy gumičku. Každý mi dal gumičku. Položíš. Nepadne třeba hlavne. To sa čapka dajú dole. Tak sa... Pes nechytá? Pes nedvíha. Ja však áno, máš pravdu, ďakujem. To chceš? To chceš? Počkaj. On tak môže dostať prvú myslím, že? Nech sa potom pes dvíha. Už to ide, pozri. Tu? Áno. Pojďte, budu muset